prirodzeným poslaním puberty je naštvať rodiča. Áno. Pretože ten puberťák chce vidieť, ako s tou agresiou, ako s tou zlosťou a bezmocou zaobchádza dospelý, aby sa to naučil. Takže on má taký program podvedomý, že vlastne príde domov a do 5 minút, do 5 sekúnd sa hnevajú rodičia. A to nie preto, že ich nemá rád, pretože ich má rád a že im dôveruje a chce vidieť, ako to oni s noblesou dospelo. Hej? Ale často my rodičia urobíme to, že predvedieme tomu adolescentovi presne tú adolescentnú reakciu. A kde si bol? A ty si sprostý a ty si mi slúbil, že prídeš. Hej? A to je ale to, čo nepotrebuje on vidieť, lebo toto on vie urobiť aj sám. On potrebuje vidieť to dospelé, že aha, vieš čo, tak si spomínam, že sme si vraveli, že o 10:00 tu budeš a pozerám, že je 11. A nie, že a ty to a ty si taký. A bodka. Hej? Ja som dospelý, ja viem kontejnovať svoje emócie a viem, že keď sa hnevám, viem, že je to hnev, viem, že to má nejaký dôvod, ale nemusím to vychrliť na druhého za sekundu, aby ja som si uľavila. Nie, ja ti ukážem, ako sa to robí.